Takže sme sa dostali k parametru S15, ostatné parametry sú spínanie rezervy, tam dá sa to využiť na dopravník a nejaké iné veci okolo toho, takže ja to nemám, tak sa dostávame na parameter S15. Ja tu mám nastavenú dvojku, nakoľko mám akumulačnú nádrž, takže moje nastavenia sa týkajú tých, ktorí máte akumulačnú nádrž a máte v akumulačnej nádrži čidlá TV a TS. Takže tento parameter S15 je funkcia aktívna a horák na peletky pracuje dle dvoch teplotných čidel v akumulačnej nádrži. Teplota vrchní a teplota spodní. Títo čidlá nám určujú, kedy sa má kotol zapnúť a kedy sa má kotol vypnúť podľa nastavenej teploty. To si budeme takisto preberať, takže ideme parameter S16 je teplota vrchní, takže to je čidlo u vrchu nádoby. Tu nám určuje teplotu, kedy sa má kotol znova spustiť. To znamená, keď teplota dosiahne 55 stupňov, a teraz nie som si istý, či 55 stupňov dosiahne, alebo klesne pod 55 stupňov, to znamená 54, vtedy sa spustí znova horák a začne znova natápať nádobu. Takže to je teplota vrchní. Teplota spodní určuje nám, kedy sa má kotol vypnúť. Takže keď dosiahne teploty 60 stupňov, kotol sa odstaví. Horák sa odstaví, vypne sa. Takže nám začne dohorievať a ukončovať natápanie nádoby. Takže ideme ďalej. S34. To nalistujem. S34. Ja tam mám parameter 0. Funkcia automatického startu je vypnutá. Takže to nebudeme preberať. S37 nám určuje, kedy sa zapne. Charakteruje požadované teploty kotle TK. Takže parameter určuje, kedy sa má zapnúť čerpadlo v kotlovom okruhu. Musíte mať nainstalované čidlo TK, teplota kotla.